V súvislosti s menom nového generálneho prokurátora sa čoraz intenzívnejšie spomína Daniel Lipšic. Má to však jeden háčik. Na jeho zvolenie by musela vláda účelovo zmeniť zákon, keďže generálnym prokurátorom môže byť len prokurátor. Prezidentka Zuzana Čaputová týmto nápadom nie je nadšená a tvrdí, že prokuratúra má dostatok odborne aj osobnostne vhodných kandidátov. Vláda má ale ešte jeden malý problém. Podľa najnovšieho prieskumu si len 38% občanov myslí, že kabinet Igora Matoviča vydrží celé 4 roky a takmer polovica je presvedčená o tom, že nás čakajú predčasné voľby. Ale podľa mňa nie je chyba, keď generálny prokurátor nebol predtým prokurátor. Možno, že by bol dobrý aj úplný laik, aj taký človek, čo vôbec s tým nemá nič spoločného. Však keď sa pozrieme do histórie, tak Titanic skonštruovali najväčší odborníci, inžinieri a Titanic sa potopil a Noémovú archu postavil jeden úplný amatér, laik a vydržala. No, ale ja si myslím, že tu je problém iný. Ten tkvie v tom, že u nás generálny prokurátor má najväčšiu, dá sa povedať, neobmedzenú moc v štáte. A to je sovietský model, komunistický. Ešte z čias Sovietskeho zväzu, keď bol generálnym prokurátorom neslávne známy Višinský. No a toto za 30 rokov sa nezmenili, lebo nebola politická vôľa. Tak lebo im to vyhovovalo tým, no, ktorí obdivujú doteraz a sú bývalí režima mentálne, majú vlastne DNA. Že obdivujú, ale toho. Že majú tam svojho človeka. Mne to zase prípada, že sme taký, akože, nechcem to tak nazvať, ale taký nevďačný národ, veď čo tá vláda, ako sa hovorí, sa ešte ani nestihli rozkúkať poriadne, v akom ťažkom období začali akože vládnuť a my už hneď, akože už pravda, predčasné voľby áno, a 38% a tie áno, dôvody... A potom nepôjdu voliť. A potom nepôjdu voliť. A tie dôvody, ja v tých správach aj popoludnejších sa stále teraz pýtajú ľudí v uliciach, všelijaké také ankety, ako ste spokojní s tým, ako vládne tento kabinet, ako ste spokojní s tým, ako zvláda tú ako krízu, koronakrízu. A jeden bol teda výborný a to je typický obraz teda nášho národa, lebo ako ste spokojní, ako vládne, tak povedal v tom zmysle niečo, no už zle. Matovič nosí rifle, Remišová sa nevie učesať a Sulík nenosí rúško. No tak čo s takými? Túto vetu, no tak čo s takými? Odborník. To je odborník.